Náš dnešný večerný host je zrejme ešte niekde kúsok pred Nitrou, tak sa prihovorím ja. Krátučko, dal mi takú inštrukciu, že nemám kázať, lebo že má dosť taký sýtý úvod, alebo teda slovo. Každopádne krátučko k tomuto evanjeliu minimálne ako nastavenie alebo uvedenie nášho kurzu Poznaj Krista. Vlastne dnešné evanjelium sa na takýto začiatok veľmi hodí vzhľadom na jednu skutočnosť, a to je postoj v tomto prípade ženy, ktorá sa volá Marta. Z dnešného evanjelia tá Marta vo vzťahu k Márii je na tom horšie. Evanjelium vyzdvihuje Máriu a akýmsi spôsobom tú Martu necháva niekde tak v tieni, alebo možno poukazuje na nejaký tú hyperaktivitu, takú neduchovnú, ale musíme byť veľmi pravdiví a povedať, že Marta bola svätá alebo svätorečená a že Marta aj v dnešnom evanjeliu urobila niečo veľmi, veľmi dôležité. Keď hovorí jeden známy teológ, neskorší pápež, Jozef Ratzinger, Benedikt XVI, o tom, že v čom spočíva akoby taká jedna z podstát alebo hlavných črt kresťanského života, tak definuje niekoľko princípov a ten jeden z tých princípov, siedmých princípov, je prijímania pred dávaním. To znamená, že keď sme veriaci biblickým kresťanským spôsobom, tak vieme, že preto, aby sme mohli niečo dať, musíme to najskôr prijať. Svätý Augustín to hovorí v jednej modlitbe, že Bože, daj mi to, čo prikazuješ. My potrebujeme prijať, aby sme mohli dávať. Potrebujeme prijať Boha, Božiu milosť, Božiu silu, Ducha Svätého, aby sme mohli potom niečo konať. No. A čo my čítame v dnešnom tomto evanjeliu hneď na začiatku? Ježiš vošiel do ktorej si dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Hej, takýto úvod. Prijala ho istá žena menom Marta. Veľmi dôležité slovo. Ona ho prijala. Ona otvorila dvere. My niekedy vnímame tieto scény, kde Ježiš stoluje, kde sa s niekým stretne, ako si také samozrejme veci, že Ježiš príde a všetko je tak nejako automaticky hotové, ale Ježiš aj v tomto prípade rešpektoval súkromie tejto rodiny, nechal sa pozvať, rešpektoval slobodu, a preto, že táto Marta otvorila svoje dvere, dvere svojho domu a prijala ho, tak mohlo sa udiať to, čo sa udialo. Čiže Marta urobila jeden zásadný krok, ktorý potom následne znamenal veľkú zmenu aj v živote celej jej rodiny. Aj Márie, ktorá potom začala počúvať, a následne aj ich brata Lazára. A potom cez takýto oblúk, aj keď sa Mária, aj Martina sestra a Lazár naozaj zamilovali do Ježiša, tak potom aj Marta porozumela ešte hlbšie to, kým je Ježiš. A ona to neskôr vyjadrila pri smrti Lazára. Ja viem, že si vzkriesenie a život. Ja viem, že si prišiel kvôli tomu, aby sme získali život. Ja viem, že ty máš moc vzkriesiť môjho brata a tak ďalej. Čiže to sú silné vyznania viery. Úplne z hĺbky porozumela tomu, kto je Ježiš. Vďaka tomu, že otvorila dvere, cez tieto otvorené dvere sa Ježiš stal súčastníkom blízkym širšiemu okruhu jej rodiny, a cez ich vieru, cez ich lásku ona porozumela Ježišovi Kristovi. Čiže vidíme, akú veľkú váhu, aký význam má otvoriť dvere pre Krista, pre Ježiša, ktorý tiež sleduje tú našu ľudskú slobodu, stojí pred našimi dverami a klope, ako to je nakoniec aj vo Svätom písme, myslím, že je to v knihe Zjavenia, že hľa, stojím pri dverách a klopem, kto otvorí, k tomu prídem a budem u neho večerať. A je to veľmi dôležité, že otvoriť mu a prijať Ježiša. A práve v tomto duchu my potrebujeme sa naučiť ho prijímať tam, kde on prichádza, a možno sa aj tak trošička nastaviť. A to je vlastne taká metodika toho počúvania Ježiša, toho otvárania sa Ježišovi. Možno len dve také myšlienočky od veľmi známeho, rád ho spomínam, reholníka otca Hieronima, ktorý sa naozaj dá povedať, že je niekto, kto
extrémne osobne, kto so zápalom a akoby tak bytostne celý svoj život zasvetil tomu počúvaniu, tomu prebývaniu pri Ježišovej hrudi, teda keď vníma jednak Krista v Eucharistii, ale aj slovo, ktoré je Božím slovom prítomné, či už je to v Lectio Divina, vo Svetom písme, počas posvetných liturgických úkonov. Takže tento muž na svetodušnú vigíliu 1984 napísal takému svojmu duchovnému synovi: buďte pozorní k tomu, čo sa deje, vnímajte všetko, čo sa okolo vás odohráva. Či sú to kapituly, aj to sú tie stretnutia rehoľníkov, prednášky alebo oficium. Robte to so zdravým rozumom, bez vnútorného napätia. Keď pri niektorom oficiu nedávate pozor, ak vám niečo z čítania unikne, je to preto, lebo sa sústredíte na niečo, čo sa deje niekde inde. Možno u vášho detka, alebo v Clermont-Ferrand, to je zrejme nejaká mestečko, dedinka. Ide len o to, v pokoji ovládať svoju vlastnú pozornosť. Za každým, keď sa skončí bohoslužba alebo oficium, ktorá vám unikla, povedzte si, že ste prepásli duchovnú hostinu. To vy sám musíte smerovať svoju loďku, musíte ju dobre riadiť. Len do toho, na budúce sa vám to podarí určite oveľa lepšie. Takže možno aj toto môže byť taký úvod, aj taký metodologicko-duchovný aj do dní alebo týždňov, kedy sa chceme pozerať, kontemplovať tak ako Mária a neskôr Marta na Ježiša, aby sme mu porozumeli, aby sme mu hlbšie verili a nakoniec, aby sme ho ešte viac milovali. Pekne to vyjadril jeden duchovný otec, že čím sa viac vnáráme do života v skrytosti, samozrejme, nahráme do Božieho života, tak tým sa viac duša zamilováva do Boha. No a možno ešte taká jedna jeho rada, ktorú teda učí. Strávil som v kostole hodiny a hodiny nad jediným výpiskom vlastných poznámok. Čiže aj hovorí, on veľmi pracoval, takže keď ho nejaké slovo z Božieho slova zaujal, si ho zapísal, keď čítal nejakého dobrého autora, v ktorom mu tak rezonovalo Božie slovo, si ho zapísal. Chvíľu som potichu čítal, chvíľu polhlasne recitoval ako vyznanie viery. Potom som sa na ne len dlho pozeral a vraví, utvorte si takú komórku, takú špajzu na to najlepšie, čo máte, čo ste počuli. Pasáže, ktoré si prepisujete, skráťte tak, aby vám ostalo len to najšťavnatejšie. Ak máte dostať ranu pesťou, je lepšie to bez okolkov prijať. Trochu pritom tečie krv, ale áno, tak to chodí. Človeka to burcuje, tak do toho. Čiže toto môže byť naozaj taká chvíľa, kedy dostaneme takú ranu, ktorou sa preberieme k tomu, k čomu nás chce Boh prebrať počas tohto času, počas týchto dní, počas týchto niekoľkých stretnutí. Naozaj toto je pointa, toto je zmysel toho pozvania Poznaj Krista. Takže skúšme naozaj sa nechať vtiahnuť do tejto dynamiky, lebo to nie je čistá organizačná záležitosť, ale je to vždy ponuka Krista, živého Boha, ktorý sa nám chce zdieľať, ktorý sa nám chce darovať a ktorý chce nasmerovať náš život k lepšiemu. Amen.